O bože, ja mám 4 prsty. Oh my god, môj život už nebude nikdy taký ako predtým. Zdravím všetkých hráčov a hráčky, moje meno QWERTY a ja vás znam pri ďalšom videu z hry No Man's Sky. Máme tu tretí diel a dneska budeme pokračovať v našom dobrodružstve. Ja som totiž už ináč aj niečo robil, tak vo skrine naťažil som nejaké materiály. Nejaké veci mám ešte v lodi, nejaké mám na bejske. Takisto som si trošku vylepšil bejsku, objavil som tu na niečo na planete, nejaké tie ďalšie bejsky a ruiny a tak ďalej. Našou misiou je momentálne ísť na stanicu, avšak ja sa ešte pôjdem pozrieť ku mne domov. Sekundu, tu bude týmto smerom. Á, čo som to našiel? Tak sa poďme pozrieť ešte tu na. Toto nie je miesto, kde som chcel pristať, ale dobre. Dá sa aj tak. Ja som totiž takýto jeden, ako sa to povie po slovensky, proste takúto veľkú strosku ten loď už jednu našiel, keď som hľadal nejaké ruiny. A prehľadal som ju. Tu by mal byť taký kargurek, áno. A on niečo stále vyžaduje, tak dúfam, že to mám. Samozrejme, že nemám so sebou meď. Našiel som už vlastne už dve takéto lode. Jedna potrebovala kobalt, ale ten som nemal. Ale ten som následne našiel a naťažil, hej. Ale tú loď som potom už samozrejme, že nenašiel. Druhá z nich potrebovala, myslím, tiež nejakú jednoduchú vec, len tu som tiež nemal. Ale viem, kde sa nachádza, takže tam sa môžeme potom vrátiť. Dobre. Neviem, ako sa sem dávajú waypointy, ale viem zhruba, ktorým to je smerom od našej bejsky, takže nie je problém. Tu na ináč nič viacej nie je, je tu na vlastne, no ešte môžem tu na tento terminál čeknúť. Tak tu na je ešte nejaký terminál. Áno, áno, môžeme si prečítať vlastne záznamy. Zajtra sa ponorím do čiernej diery, viem, že sme súhlasili, nie. Teda pravdepodobne neísť do nej. Varoval som ich ohľadom niečoho. No proste. Je to úplne niečo nepodstatné, by som povedal. Čo sa týka príbehu, no. Tak, a sme doma. Môžeme kľudne pristať aj tuna. Takže ja vám teda ukážem, čo som spravil. Jednoducho. Mal som quest, kvázi mám sa porozprávať so svojím base computerom, tak som sa porozprával, boli tam nejaké zase záznamy a vlastne zistil som, ako si postaviť Blueprint Analyzer. Ten som si následne postavil, vyzerá nejako takto. Kde si môžem teda odomknúť ďalšie veci a na to potrebujem salvage module a ten viem získať z takých tých zakopaných, zo zakopanej technológie proste. Buried technology doslova. Tu som našiel pomocou svojho skenera, bola niekde tam. Podobná ikonka. Prišiel som k tomu, vykopal som to so svojím laserom. A došiel tu a odomkol som si. Si môžeme rovno ukázať. Odomkol som si teleportér. Čiže veci, ktorými sa nedá hýbať. Tu na teleport. Tadá. Len ešte potrebujem na to ionizovaný kobalt, ktorý som bol práve naťažiť a ionovú batériu, ibaže tu neviem ešte ako spraviť, takže tak. Ja tu teoreticky môžem nechať ten kobalt, nech sa spraví. A zatiaľ idem plniť tú misiu, čo tu máme, že máme. No a potom sa stala teda ešte jedna vec, ešte raz som sa tu nám porozprával so svojím počítačom, ktorý zachytil nejaký núdzový signál, ktorý mi bol neznámy. Proste môj charakter povedal, že nič také som v živote nevidel. Takže tak, a teda ideme to teraz preskúmať, máme zistiť odkiaľ je a zistíme to tak, že prídeme na vesmírnu stanicu, porozprávame sa so všetkým múdrym, inteligentným a tak ďalej. Takže poďme na to. No, opýtam sa ho, či počul o tom kóde. No a jakmile som mu to povedal, tak vlastne mu prebehol tvárou strach. Pozrel sa na mňa divne, ale nič mi nepovedal. Čo ty? Vieš ty niečo?
O, tam už som vedel dve slova. Ja som sa totiž, jak som vlastne objavil také tie outposty na tej planete, tak som sa naučil ďalšie slova, keďže v každom jednom z nich bola tá encyklopédia. Jeho reakcia sa zmenila, ale... Proste nemá záujem. Nič mi nepovie. Takže toto bude chvíľu trvať. To nebola moja loď. Dobre, nie. Toto bude chvíľu trvať, ja sa opýtam každého a zistíme. Wow. Sledujeme ťa, náš cestovateľ. Zisti, čo pre teba ešte máme. OK, a získali sme aj nejaké tie koordináty rovno z toho, dobre. Blá. Dobre, odchádzam. Už mi nemáš čo ponúknuť. Zistili sme nejaké známky z života. Na... pri tom distress beacone. OK. Rovno keď som tuna, tak si najmem toho overseera, toho týpka, ktorého potrebujeme na bejsku. Len... sekundu... OK, nepíše kde presne, tak to bude sranda nájsť. O, niekto tu chce moju pomoc. OK, tak to príjmem. Prejaví mi vďaku gestom a vlastne otočí sa, ako keby ma už nikdy v živote nechcel vidieť. Zaujímavé. A mám niekoho zabiť. OK, nová misia, super. Teba som sa už pýtal. O, to sa dá ísť dole? Nie, nedá. No, práve som pomohol týpkovi a... on mi dal svoj multitool. Keďže som mu pomohol, lebo mal problém s dýchaním. To sa mi páči. No akože stojí viac, má menej slotov, ale mám tu na... no nemám tu ani nainštalované veci a... tak to neberiem. To neberiem. Už mám celkom dobrú, takže... respektíve, aspoň si to zatiaľ myslím. Si to vážne ty. Odpusť mi, ale hľadal som ťa... neviem. A som ťa veľmi dlho. Som zaviazaná a sa vlastne o teba starať každý cyklus, neboj sa, všetko bolo zaplatené už dávno. Ako cudzinec rozprával, zacítil som nejaký ten pach, feromón, ktorý vlastne utočil na môj mozog, dával mi spomienky miest, na ktorých som v živote nebol a činov, ktoré som nikdy neurobil. Dozorca sľubuje, že bude vlastne rozširovať moju bejsku a umožní mi najmúť nových pracovníkov a potrebujem construction terminál. Áno, konečne sme to našli, berem ťa. No, vonku začína fajná burka, konečne nebude tak hnusne teplo. Tak, to by mohla byť naša nová postava. Trošku som si upravil vzhľad, budeme zatiaľ bieli, uvidíme či sa zašpiníme. Keď hej, tak to budeme musieť asi zmeniť. Wow, to bolo tesné. Takže našou misiou je teraz sa stretnúť s tým... týpkom, čo bude dohliadať na bejsku vlastne pri tej stanici našej, ale teda pri tom našom construction terminále, či jakej blbosti. Ale keď už sme tu na vo vesmíre, tak by sme mohli vyriešiť aj tú druhú misiu. Čiže máme nájsť ten beacon, ktorý vysiela núdzový signál. Čiže ideme vlastne tak či tak na našu planetu. OK. Práve som myslel, že tu môžem strieľať do asteroidov, nice. To sa mi páči. To je ďaleko asi, OK. Kabum. Striebro. OK, čiže z asteroidov získame tritium, ktoré je celkom dôležité, pretože náš pulse engine z toho beží. Ja už som si rechargeol ho trošku, máme ho teraz na max. A ešte nejaké nám ostalo, dobre. Poďme za tým beaconom. No, samozrejme, že to sú ďalšie ruiny. Toto už poznáme, dobré. Tak pristaňme teraz na správnom mieste. OK. Takže, čo tu máme? Záznam poškodený a tak ďalej. Signál ma dovedol ku stroskotanej lodi. Veľké fragmenty sú proste roznesené všade po celom obzore. Boli tieto správy chybové alebo ozajstné. Namiesto toho, aby terminál zobrazil lodný denník, terminál vlastne vypľúbol nejaký divnú sekvenciu čísel, za ktorou nasledovala správa. OK. Anomália prichádza z hviezd. Leď. Našiel som
našiel som plány pre hyperpohon vlastne na konci celej tej správy. Čiže super, máme blueprint a môžem si ho teda postaviť. Nice, potrebujeme už iba dva mikroprocesory, ok, ok, a chromatic metal, to by nemalo byť ťažké. Dobre, dostal som nejaké koordináty. A tie myslím, že musím kúpiť, áno. Dobre, ja chcem, daj mi prosím ťa baterku. A chcem sa pozrieť ešte sem dnu. Či tu na niečo... Kobalt. Jak nemám kobalt, čo ako mám? Ježi, nie, ja som ho nechal na bejske. To nie, no tak. A ten druhý bude tiež chcieť kobalt, oni obidva chcú stále to isté. A ja som ho nechal na bejske. Aj. Potrebujeme 95 000 jednotiek, aby sme mohli kúpiť tie mikroprocesory. Či ako to tam písalo? Teraz to tam píše. 95 000, áno. Ako ďaleko je naša bejska? 8 minút cesty, no tak na to kašlem. Aha, tu je nejaká základňa rovno, tak ja tu napristanem. Ešte skontrolujeme, čo tu je nové. V tej bejske nebolo v podstate nič, takže asi ideme plniť iba ďalšie misie. Čiže, môžeme ísť na bejsku, alebo môžeme splniť túto misiu, za to možno budú nejaké peniaze, za ktoré si budeme môcť potom kúpiť vlastne tie mikroprocesory, alebo čo tu potrebujeme. Takže poďme na bejsku. Tak, došli sme na našu bejsku, ja som mal menší problémy s načítaním textúr, čiže ja som musel reloadnúť celý save. 20 minút sa tu s tým babram, no, konečne. A sme doma. Takisto mám zabiť 20 tých nejakých predátorov, no. Tu máme hneď prvého. Dúfam, že sa to ráta. Tí tu po mne nechcú ísť, okej. Ale... myslím, že iba predátorov, no však zistíme. Najprv sa porozprávam však s tebou. Máš sa toho toľko učiť, toľko vidieť a toto miesto bude tvoj domov. Super, vezmi si toto sklo a spravme si okno. Ja som si okno už vyskúmal. Super, potrebujem na to studené, zamrznuté kryštály, aby som ho vykraftil, ok. Keď pripravíš chromatic metal, tak ho použijeme na to, aby sme nakalibrovali science terminál. Čiže budeme mať aj výskum, super. Tak, tu je náš kobalt, hej. Dobre. Našťastie nejaký ostal, čiže keď si pamätám, kde je tá loď, tak to viem, kde to doniesť. Čiže chromatic metal, copper deposit, ale to je ten tu na môj. A ten už je úplne že prázdny. Keď sa nepletiem, takže hľadáme ďalší. Jettison pod, ok. Čo tu je ďalej? Kobalt, nie. Fosfor, nie. Buried technology module, ten tam by som mohol ísť. A čo mám ďalej? Fosfor, cargo drop. No, to je moja bejska. Kobalt, ďalší cargo drop, ale come on. Žiaden koper. Dobre, tak sa posuneme ďalej. Ja si vezmem loď a poďme zatiaľ pozrieť technológiu. Už sa mi celkom plní inventár, čiže by som privítal nejaký... Aha, tu bol predátor nejaký. Toho môžem rovno zabiť. Super. Privítal by som nejaký storage, niečo, nejakú, neviem, čestku, kde by som si mohol dať veci. Lebo plní sa mi inventár celkom rýchlo. Áno, otoč sa. Ďakujem pekne. Tak, poď von. Ono to je doslova, že pod nami, dobre. Teraz chcem tento. Počkaj, tu na do toho nemôžem. To mi nevychádza. Toto už nejde, lebo tu je loď. Come on. Wow, ty vole, tak ale... to som sa zdakol, dobre. Poďme toto vybrať. Technology module. 1, 2, 3, 4. Nice, 4. To máme ďalšie dve veci, ktoré si môžeme odomknúť. Toto tu musím zabiť. Scéne, to by sa malo dať vyťažiť, predsa.
Týmto sa prepína. Easy. No super, tu Sentinel, už iba to mi chýbalo. Ale myslím, že keď ťažím, tak som v pohode, iba keď strenám po niečom, tak ma nemá rád. Napríklad po ňom a tak. Terrain Manipulator, dobre, to si potrebujem rechargenúť. Čo do teba ide? Magnetized Ferrite napríklad, nice. OK, ďalší recharge, to bolo rýchle. Tak, 300 kopru, no, konečne budeme mať toľko toho chromatic metalu, že to až pekné nebude. Ja ho vezmem všetok, keď už som tu na, aby som sem potom znovu nemusel chodiť. Dobre, 250 medí a získame z toho koľko? 2 ku 1. Čiže 125 chromatic metalu, to bude stačiť. Zároveň môžeme niečo vyskúmať, keďže som našiel ten... tú technológiu. Tak čo si dáme? Save point. To by som bral. Abo čo to máme, nejaké farebné svetlá, blbosti. Communication station. To mi netreba. Foundation. Aha. Ale to je, ale no, je tu krabica, ale iba na, z, na to, aby sme mali krajšiu bejsku. Nie je tu žiadny nejaký storage. To je celkom škoda, nevadí. Tak si vezme ten save point. A možno ešte na tú komunikáciu a message modul, neviem ani čo to je, ale je to cheap, proste tak to beriem. Tak, máme už ten metal. Super. Čo teraz moja? Povedz mi. A som s tebou porozprávať zase. Tak, dáme jej teda chromatic metal. Super. A naučil som sa postaviť science terminal. Áno. Choď preč, prosím. Dobre, bla bla bla. I don't care. Nájdem data storage container, jasné. Pre teba spravím čokoľvek. Tak, beriem toto tu. A chcem sem ešte... Chcem spraviť ten magnetizovaný ferrite a na to potrebujem pure ferrite. Tak. A potrebujem týchto, potrebujem 20 myslím, aby som mohol postaviť... Čo? To bol alert? Čo to je za hluk? OK, nevadí. Potrebujem teda equipment, terminals, science terminal. A 25. Dobre, takže som rozšíril našu bejsku. Vyzerá to nejako takto. Ono z hora to je... Máme tu na veľkú väžu. Ja sem ešte teda môžem premiesiť tú vlajku, ktorú sme tu mali. No poď do stredu. Čiže ona do stredu nejde, hej? No. Nevadí. Zistil som, že viem farbiť, takže máme od dneska žltú bejsku. Respektíve, teoreticky môžem to nafarbiť aj na niečo iné. Bielo-oranžové. Či, moment, prečo to je stále? Aha, no teraz je to hnedá. Čo tu, môžem tomu dať červenú? Nee. Tak nič. Ja si sem asi spravím aj tak dvere, čiže pohoda. OK, a teraz... Teraz by som mal vedieť postaviť save point. Nice, kde si ho dám? Whatever, ja ho dám sem. Super. Dobre, takže máme to uložené. To je než jeden z problémov v tejto hre, neviem ako ukladať poriadne hru. Keďže sa to dá fakt iba na niektorých miestach. A po niektorých akciách. Dobre, to je všetko pre toto video. Ak sa video páčilo, dajte určite palec hore. A vidíme sa pri ďalšom dieli z No Man's Sky alebo inej hry. Díky za všetko, vidím sa v budúce, zatiaľ čus.